Takže vás vítam pri ďalšom videu, teda pri ďalšej kolekcii videí, ktoré budú tentokrát na Warlockovi. A dneska nám krásne končí týždeň, už tu máme piatok, po dlhom týždni. A začneme teda predstavovať arkové ability. A čo teda jeho superky. Začneme teda asi riftami, jak minule, teda nad bariérou, takže máme rifty a jumpy. Tie sa zase nemenia, hej, po všetkých troch sú rovnaké. A začneme healing riftom. Otázne, ak sa teraz budem zabíjať. Aha, to mám vyriešené, dobre. Takže zoberieme jednu zbraň z kolekcie, teda zo skladu. Snáď tam mám, lebo nikto tu bude v háji. Kde je? Ja ju nemám. Shit. A ktorá musíme kúpiť. Ten rift nám dáva, že vlastne pokiaľ sme zranení a hodíme rift, nám to začne dobíjať život, hej. Nie, že nám ho dobije insta, ale dobije nám ho. Takže ja ukážem, jak to funguje. A zároveň budem potrebovať ešte Wendigo, ale to si potom pošlem inak. Dobre. Tak. A budem teda toto. Takže. Mám ten rift. Ja ho začnem hitovať, hej. Začnem dávať nejaký damage. Už horím. A mám červený život, hej. Hodím si rift. A to spustí regeneráciu života, hej. A vlastne mi to dá potom ešte najvyššie života, že keby som si dal ďalej, tak vlastne mi to furt ten shit dobíja. Vidíte, že tam mám postupne uberať ten život, takže ani ten risk nestíha toľko, čo by mal. Takže to je jedna vec. Hej. Není to úplne dokonalé. Dobre. My prejdeme k ďalšiemu riftu, a to je Empowering Rift, ktorý zvyšuje damage, pokiaľ stojíme v tom rifte, hej. Pokiaľ sme v rifte, na to dáva väčší damage. Nie nám, ale my dávame väčší damage, hej. Neviem, o koľko je vyššie tým damage, zistíme za chvíľočku. A vyskúšame to napríklad sa do Sleeperom, len či už bude mať náboj jedenho. Bude mať jeden náboj, dobre, takto. Na porovnanie nič moc. Behneme pre náboje. Takže my môžeme pokračovať. Teda za chvíľku môžeme pokračovať, ešte jednu zbraň musím zaobstarať. Tak toto. Momentiček. Dobre. Teda máme nabitý a ideme, hej. Sleeper dá ránu za 44 000 do nighta. Hej. Slušný damage. Je to príde veľký damage. Hej. Vyskúšame s riftom, koľko mu to dá. Mám Empowering Rift, vidíte, že to dobíja, ale dám 47 000, hej. 3000 damage, čo je slušné, pretože teda to krátko, hej. Za ten čas tihnete vysať možno 1, 2, 3 náboje, hej, takže by som 64 000, dobre, tak 64 000 sme získali, čo sa fakt doplatí, hej, keď sa doberám. Prečo mám Travelerku? Má som aj na Titánovi, ale kvôli spomalenému nabíjaniu abilitiek budem trocha používať, trocha častejšie. My to dobie všetky abilitky, takže to je preto aj. Dobre. My prejdeme k flightom. A to máme Strafe Glide, Burst a Balanced. To je čo robí ten Strafe? Pokiaľ vyskočím vo vzduchu, mi to hodí silný smerový, tak keby výstrel, že vlastne ma to hodí dopredu. Keď z tých schodov skočím, hej, alebo takto, hej, skočím, hodí ma to veľa dopredu ma to hodí, hej, není to, že vyskúšame to a to hodí dopredu, hej, doleteli sme, no, nakoniec tohto druhého, hej, vyskúšame ten druhý, čo je Balanced, to je, Burst, ktorý hodí taký silnejší pud, hej, vlastne, no pud, proste hodí to silnejšie. Vyskúšame. A myslím, že doletíme menej, hej. On to vlastne hodí tak vyššie, hej, do tej vyššej časti. A potom tu máme ešte Balanced Glide, ktorý je podľa mňa najlepší, pretože má výšku aj diaľku, hej, uvidíme. Teraz som najvyššie, ak som mohol byť. Podletím, no,
sa tým prvým delí o miesto, hej, lenže ten prvý má také nižší tempo, tu je taký vyšší, hej, že vlastne od tých vyšších výšok vyletíme. Vyletím vysoko, hej, ešte je relatívne ďaleko, takže je to asi najlepší gled, ktorý používam, čo ani nemením. Dobre, a my prejdeme ku granátom. No a granáty máme zase 4, hej, Arcbolt, Pulse a Storm. Tak je ten Arcbolt, hej. Arcbolt granát, ktorý aký do takej do reťaze proti chytilých nepriateľov. Takže hodím to sem do stredu. Vidíš vlastne, že to chytilo obidvoch a ešte hej, to vlastne preblikalo. Hej. Preskočila medzi nimi iskra. Taký menší vtip. Dobre. Vlastne potrebujeme granát. Dobre. Vlastne videli ste, že skúsime do stredu, čo to spraví. Zase blbo, OK. A videli ste, hej, že vlastne prebliskla tam tá iskra medzi nimi, že to vlastne že vlastne chytí do toho blesku, hej. Ešte jeden. Tak a necháme si na budúce. Dobre. Takže skúsim to nahodiť teraz lepšie. Hej. Chytilo to prvého, druhého, tretieho. To je celkom fajn. Teraz znova hodím ten granát a budem pozrieť z výšky, že ak to vyzerá. Nech máte aj vy ten nadhľad, hej, že nech viete, o čo sa jedná. Ešte nám vidíte. Dobre, tu si na chvíľku prehodíme rifty. Pretože skočím do toho ohňa, pretože ináč to asi nepôjde. Tak mi to dáva damage. Nedáva mi to damage, ale hodím takto granát. A chytilo to, hej, videli ste, že vlastne preblisklo to medzi nimi až na toho Knighta to pomaly, hej, že 1, 2, 3, 4. A zase furt dáva damage. Keby ste mali veľa takých silnejších mobiek, tie menšie, to vlastne ide do nekonečna ten damage, pretože bude prúdiť medzi nimi chvíľku, čo vlastne by vám mohol dobiť ďalší granát. Hej. Ďalší je plus granát, ktorý bol asi ako od Titana rovnaký, plus teda hej, tiež vydáva to arkové pole, také pulzujúce. Damage neviem, aký dá, vyskúšame na Knightovi zase, bude náš pokusný králik. Takže potrebujem granát zase. Blbé je, že vlastne, čo tam je ten kryštál, čo som ním nabíjal superku, nedobíja aj abilitky. To by nám to pomohlo, pretože nemusím potom takto zabíjať mobky 15 minút. Hej, obratne. Dostane ďalší granát. Tu ho najta resetneme. Tak. Dobre. To sme nechceli, fajn. Dám to damage, hej. A dám mu to asi jak minule u toho Titána. Tiež videli sme, že bol to mierne nahitovaný od toho milička, čo to vlastne tiež prechytilo. A dal mu to tiež nejak 1,5 života, hej. A posledný granát, ktorý máme, je Storm granát, ktorý tiež sa prichytí na hociaký povrch, myslím, hej, okrem teda mobiek. A tiež vlastne vypúšťa tie arkové výbuchy do priestoru. Vlastne je to ten iný, ten sa neprichytí, ten máte to pod nohy a vlastne z hora, hej, vidíte, že vlastne dáva to obrovský damage, ešte to prichytilo tých nepriateľov. Takže nie len ten prvý má ten chain efekt, ale je to aj inde. Takže ideme teda na prvý strom, čo je Attunement of Conduction. Videli ste, že Titan mal Code of volačo, Warlock má Attunement. Proti nejaké zameranie zase. To prvé slovičko je vždy všetky zase rovnaké, len to druhé sa mení, teda posledné, to je Conduction, tu je to Element a tu je to Control. Takže ideme na ten prvý, čo je Conduction a máme hneď prvé Chain Lighting. Electrocutting mill ability chain of lighting from the
track target to nearby enemies, hej, videli ste, že vlastne hitne tohto. Mohol to prehádať, tak si môžem zase nabiť superku. Dobre, nabijeme superku. Superka vlastne vyzerá nejak, no, jak keby ste chrčali, hádzali blesky z rúk, hej. Nejak vyzerá tá superka. Damage tam nie je nejak extra na tom, hej. Aj keď je pomalší, ale damage nie je nejak boh vie čo. Dobre. Teraz sa dobíme superku a vyskúšame teda to miličko. Dobre, takže máme tu zase, hej, plné nabité mobky a miličko mi vlastne malo chytiť do takej reťatovej reakcie okolité mobky, hej. Vidíš, že až tomu Knighta to chytilo. Nedáva sa nejaký extra veľký damage, proste dáva to malý damage, ale dá to damage. To sa hodí proste, keď máte zase veľa mobiek na clearing, hej, nejaký dungeon, PvEčko. PvPčko ani tak nie, lebo to ľahko dá vykanty, proste ľahko vás tým zabijú, pokiaľ to máte, stačí len jedna nová bomba, ste dole, hej. Takže to je skôr také čisto na clearing, pokiaľ sa vám to nehodí fakt, že PvPčko, nehráte s tým a hráte s tým dokonalo, že vás tým nezabijú, to je na vás, hej. Zase keby som zabil tým miličkom, to málo dobije. Dobre. Ideme na ďalší buff, teda perk. Videli ste, hej, že vlastne miličko chytí do reťazovej reakcie okolitých nepriateľov. Je Transcendence. Pokiaľ použijem superku, keď mám plne nabité abilitky, hej, granát, milička, takto, trvá dlhšie tá superka a zároveň dá väčší damage. Hej, takže to je jedna z výhod, že keď mám nabité tie abilitky, ktoré nepoužívam, napríklad Rift nepoužívam veľmi, na Warlockovi pomaly vôbec, hej. A ten Rift proste nemusím. To je blbosť, ale na každom zvlášť to je. Takže, čo sa k tomu oplatí používať, teraz trocha odbočím, je Crown of Tempest. Každý ability kill zvyšuje rýchlosť načítavania arc abilitiek a predĺžuje rýchlosť, teda trvanie tej Storm Trend, hej, že vlastne videli sme, do prdele s tým. Halo, nehodí ma. Pardon, vypadol mi ovladačik. A behni. Dobre. Takže, ešte raz sa to vrátime. Arkové ability kill predĺžujú, teda zväčšujú rýchlosť nabíjania ďalších abilitiek a predĺžujú výdrž tej superky, hej. Čiže pokiaľ by som mal superku a hodím to s plnými tými abilitkami, čo mám, ten Transcendence, to vlastne predĺžuje tú superku a ešte aj tá exotika, hej. Takže keby dám s ňou killy, čo dáva, mi to dobíja. Nie že dobíja, ale predĺžuje výdrž tej superky, hej. No a čo ešte má ten Transcendence, taký ten buff, teda perk, pokiaľ som zranený a hodím superku, mi to dobije život okamžite, hej. Vlastne, nie že to spustí regeneráciu, ale rovno mi to ten život dobije. Vidíte, že vlastne tú superku mi to bere pomaly, ako keby pomalšie, ako keby som tie abilitky nemal. Takže vyskúšame to bez tých abilitiek, čo to spraví. Takže zase nabijeme. Potom všetky vyhádžeme a asi to spravíme, že hitneme nejakého Vexa na to. Dáme Vexa. Tak, dobre. Dobre, teraz uvidíme, že ako rýchlo sa na to vymeniť bez toho, hej. Vidíte, že to ide o mnoho rýchlejšie. Ešte rýchlejšie žere tú superku. Vidíte, že nevymýšľam si. Fakt vám to žere tú superku rýchlejšie, keby ste mali tie abilitky nabité. Takže to aj ten damage je asi menší na tom. Takže
jedna vec. A ideme na ďalšiu, čo je ArcWeb. Arková pavučina, pokiaľ je to po slovensky. Nepriatelia, ktorí sú zranení granátom, spôsobia tú reťazovú reakciu, okolitých nepriateľov. Každý granát alebo Meal Chain Return Granate Energy. Takže pokiaľ som tým granátom niekoho chytil a je to hitne, mi to vráti časť granátu naspäť. Sice pomaly, ale vráti mi to. Skúsme to cez miličko. No miličko dáva trocha viacej, priznám. Neviem prečo, alebo to je rovnako. Nevadí. Takže nedobíja to extra ten granát, ale dobíja ho, hej, že oplatí sa to. A posledné máme Ionic Blink. Pokiaľ stlačím ľavý joystick, čo je vlastne pohyb, u vás je to na PC, neviem čo to je. Hej, to už potom by to malo byť asi Včko, ale nie som si istý. Pokiaľ stlačím ten ľavý joystick, pre taký blink, hej, že vlastne má to port niečo dopredu, ale zároveň to dožere riadny kus superky. Hej, takže neviem, či by som bol schopný používať. Ja to nepoužívam ani akože arkovú, pokiaľ... Arkovú som používal chvíľku, nejakého dôvodu netuším. Ale to už dá. Takže máme tu Chain Lightning, hej, miličko, spustí reťazovú reakciu na nepriateľov. Pokiaľ pustím abilitku, keď má všetky, teda superku, keď má všetky ability nabité, to dobije život a tá superka trvá dlhšie. Ďalej máme ArcWeb. Nepriatelia, ktorí sú chytení granátom, tiež spustí tú reťazovú reakciu na okolitých nepriateľov a zároveň mi každý ten granát alebo meal alebo chain reťaz vráti granát energiu. A posledne ten blink, hej, že mám na tú superku, tlačím ľavý joystick a mňa to vlastne hodí dopredu. Teda podľa toho, kam momentálne otočený, hej, ma to môže hodiť do boku, šikmo, hej, teda dozadu neviem teraz presne. Tuším by to malo ísť, vyskúšame. Hej, cúvam, dám blink a hodí ma to kľudne do strela ma to hodí, hej. Dám vlastne mierí tým joystickom, teraz smerujem ten pohyb, tak tam sa portnem, hej. Dobre. My sme mali prvú vetvu. A my prejdeme na druhú, čo je ten Attunement of Element. A prvý máme Rising Storm. Tento Electrocutting, Meal Ability, Recharge, the Super Grenade and Meal Energy. Takže pokiaľ by som ho hitol tým miličkom, mi to malo dobiť superku a granát. Správne rátam a uvažujem. Takže vyskúšame, hej, hodíme granát takto na Knighta, miličko a no dobilo mi to štvrtinu, neboh vie čo. Ale furt lepšie ako nič, hej. Ten prvý mal čisto ten Meal Chain Ability. Tak zase zaberieme takto. Zase to sníme do seba. Hodíme. Hej. Dá nám to minimál tej superky, ale dáva to damage. Dáva teda, nie damage. Dobíja to tu tie abilitky zvyšné dve, hej. Teda miličko aj granát, ale nie extra a superku už minimálne. Takže on tam píše, že to rechargene, hej, ale iba čiastočne. Nie to, že vám to dobije super abilitku, že sa použijem zase abilitku a takto do nekonečna, tak to nefunguje. Ďalší je Landfall. Pokiaľ spawnem, alebo teda použijem tú superku, urobím také zase damageovacie pole, hej, podo mňou. Takže keď mám okolo seba nepriateľov, ja to použijem, to vlastne spraví ten, nazvime to kráter, hej. Použijem a mám takéto pole, hej, vidíte, že vlastne zase. Neviem, ako to teraz funguje. Zvláštne. Pozriem sa ešte raz, lebo pokiaľ spravím Storm Trance, fire a bolt of lightning into the ground, creating a devastating shockwave under you. No, malo by to, že pokiaľ budem na zemi a použijem superku spraviť také pole, ktoré vlastne šokne tých nepriateľov, vyskúšame to znova. Čo je zle, uvidíme. Dobre. Kúpme to takto ďalej od nich.
Hej, vidíte, že vlastne ho to zasiahlo na tú diaľku. Čiže obdivuhodné, pretože na tú diaľku to sa nemálo kedy, hej. Možno je tam nejaký dosah v tom, aký to má range. Takže ideme ďalej. Ďalšia arková abilitka, teda perk na tých abilitkách, je Electrostatic Surge. Môj rift trvá dlhšie a pokiaľ je pri mne teda spoločník alebo teda spoluhráč, ten to nabíja rýchlejšie ten rift, hej. Takže ten rift mi vydrží 19 sekúnd, normálne vydrží 15 sekúnd, hej. Zároveň máme pomocníka, teda ďalšieho pomocníka, ktorý dáva arkový damage, je to Arc Soula, vidíte, že mám 13 sekúnd. A pardon, to bolo Arc Soula, koľko bude trvať. Dobre. F trvá menej. Takže zase dobíme takto granát a rift. Teda hlavne rift potrebujeme teraz. Dobre. A ideme, že koľko trvá ten rift, na to dám lepší pozor. A rift trvá, no 19 sekúnd, hej. Keď to porovnám tú hornou, kde to trvalo 15 sekúnd, je to značný rozdiel. Hej. Pokiaľ stojím v tom rifte, Arc Soula sa mi neuberá, hej. Pokiaľ som v tom, mám tu Arc Soulu furt. Ako náhle vidíte, sa mi to začne odratávať, hej. Vidíte, že už mám 7 sekúnd, 6, 5, 4, hej, vlastne uberá to z tej Arc Souly, keď skončí. Prvý puf a zmizne. Hej, už není. No a tá vlastne Arc Soula to bolo to posledné, že môj rift a zároveň všetkým, ktorí sú v tom rifte, alebo sa z neho prejdú teraz spoluhráčom, dá tú Arc Soulu, hej, ktorá vlastne pomáha v hre. Hej, k tomu sa vlastne oplatí používať tieto rukavice Getaway Artist, čo mi vlastne umožňuje môj granát, teda arkový granát, zmeniť na tú Arc Soulu aj bez toho riftu, hej. To bol blbosť, čo mi to ostalo. Hej, proste podržím granát a mám Arc Soulu, hej. Takže potom nemusím mať rift. A zároveň, ako náhle hodím rift, tak to druhú soulu nespavne, hej, lebo mám už tu jednu. Hej, nemôžem mať dve naraz, to nejde. Takže preto. Dobre. Prejdeme k poslednej dnešnej abilitke. Proste ja budem všetko volať abilitky, čo je tu dole na mier. Všetko tu dole, čo sa nachádza. Superka, abilitky, teda granát, miličko, rift, superka budú pre všetko abilitky. Nebudem definovať, že superka abilitky, pretože superka je vlastne abilita, hej, nejaká schopnosť, čo môžete spraviť. Dobre, a to je vlastne Chaos Reach, ktorý spraví dlhý laser, ktorý dáva poriadny damage. Zároveň je však možné počas toho, jak používam, zrušiť, hej. Vlastne ušetrím čas tej superky na neskôr. K tomu sa oplatí používať Geomax Stabilizer, pretože pokiaľ mám aktívny Chaos Reach, teda pokiaľ je tá superka skoro plná, mi to dobije, hej, chýba mi tam jedna šestina, mi tu však aj šprinte mi to dobije. Pokiaľ zároveň dávam damage s tou abilitkou, mi to predĺžuje jej výdrž, hej, že vlastne jak Storm Trance, ale tam je príľba na to. Otoč sa a ideme, hej. Ráme damage, hej. Vidíš, že vlastne mi to prebíja tú superku, hej, bolo vidno, že prebíja, teda vlastne dobíja mi počas toho, jak som ho dával damage. Vyskúšam to na mobkách, koľko to bude dávať na mobkách, keďže tam ich budem pomaly zabíjať. Takže vyskúšame. Hej. Čiže tam mám tú superku potom o mnoho dlhšie. Takže a to hneď to skoro zabilo toho orka. 1, 2, 3, 4 rany, plus minus. Hej. Takže oplatí sa to. Ďalšie máme Ball Lighting, hej. Teda máme tento, že ten Chaos Reach, pokiaľ teda mám aktívnu superku a zruším, mi to dobije štvrtinu superky naspäť. Takže vlastne nemusím to úplne od začiatku. Ďalšie máme Ball Lighting, ktoré vlastne nemám miličko na blízko a mám také na diaľku, že vlastne vyhodí to takú akoby arkovú guličku, nazvime to.
ktorá vlastne po náraze s nepriateľom vybuchne a dá mu damage. Hej. To je k tomu miničku všetko, hej, že vlastne iba tú guličku vystrelí, zároveň defeat enemy has chance to create ionic traces. Collecting ion traces grant energy to all your abilities. Takže pokiaľ zabijem nepriateľa, čímkoľvek, hej. Neviem, či to funguje čímkoľvek, malo by to. Funguje to čímkoľvek, hej. Taký modrý, taká modrá čiarka ku mne putuje. Nie je to vždy, je to niekedy, nemusím, a zase tu je, hej, vidíte, že vlastne ide za mnou, hej. Keby som ide vo vzduchu, tak ide po stene hore, dokým ma nechytí a potom, keď už padne na zem, zase sa otočí, hej. Skúšame to znova, že nakoľko padne, ale tuším na 4 vždy padne. Hej, ide hore, ten sa ide ku mne, ja padnem dole, on sa ide ku mne, teda počas sa zmizne. Takže nie vždy ma chytí, hej. Čo to robí? Ona vám to potom dobije abilitky. Hodím sa takto granát, miličko hodím do diaľky, teda do diaľky na toho. A mi to spavne. Hej. A dobilo mi to časť abilitiek. Takže keby ste mali dvojmiličko, tak vám to vlastne dobije častejšie, pretože máte dvakrát. Hej. Takže je to na vás. Ideme na štvrtý perk, čo je zároveň posledný, a to je Pulse Wave. Pokiaľ som nahitovaný, že už mám vlastne minimálne toho života, vypustí takéby vlnu, ktorá boostne mojich spoluhráčov speed. Hej. Teda moju a mojich spoluhráčov rýchlosť. Takže ja neviem, či sa mi to podarí ukázať takto. To som sa rovno zabil. Dobre. Nedá sa tu presne zraniť. A dá sa tu vlastne zraniť. Dobre. Zase vymeníme troška. Zase ideme, hej. Vyskúšame, či to pôjde. Takže zase dáme nejaký damage touto asfaltkou. Zase mi to hodí damage, ktorý mi bude dávať. Hej. Ten perk sa spúšťa, hej, a vidíte, vlastne už tam je ten pulse, ktorý vlastne zrýchli teraz väčší moju rýchlosť až na niekoľko sekúnd. To zrátame na novo. Až na 10 sekúnd, hej, teda 9-10 sekúnd. Čo je slušné podľa mňa, pretože môžete uniknúť, môžete hodiť rýf, môžete sa schovať, môžete čokoľvek, pokiaľ máte tú rýchlosť, hej. Pokiaľ fakt, že nie ste obklopení mobkami z každej strany, je to v pohode. Hej. Dobre. To bolo k týmto arkovým asi všetko. Čo sa k tomu ešte oplatí kombinovať? V tej arkovej strednej abilitke, čo má to miličko, takúto guličku sa ešte používal Felwinter's Helm. A to sa vlastne používa na každú, hej, že Arc, Solar aj Void Middle Kill vytvoria aký výbuch energie, ktorá dá weakness nepriateľovi. Finisher a Kill voči silnejším nepriateľom, väčší rádius toho výbuchu a trvanie toho efektu. Hej. Takže ďalej, čo sa k tomu ešte oplatí používať, tento Storm Dancer Brace. Každý nepriateľ zabitý Storm Transom zvyšuje damage, ktorý dá tým Storm Transom, hej. Za cenu toho, že sa vám vlastne bude rýchlejšie uberať tá superka, máte ale zvýšený damage na konci tej superky až niekoľkonásobne, hej. Takže to je jedna vec. Dobre. Ja dúfam, že sa vám to video zase páčilo. Krásne na tento týždeň končil. Takže spravím všetnu fotku. To je zlá fotka. To bude zlá. Dobre. Ja si spravím takú montáž. Dám si tú helmu, budem tú chvíľku zabíjať. Celkom ma to baví s tou superkou. Takže ideme si takto. Na superku. A ideme. Ale dobre. Ja som dal zlú abilitku. Shit. To potrebujem travelerka, aby som to dobil, čo? Jaj.
Pustíme mopky na druhej strane, to je krajšie, budem chodiť z jednej strany na druhú. Ďalšie video môžeme kľudne skúsiť na baloch a vexohy, keď tí sú pre mňa menej obľúbení, pretože má tam ten shield, hej, ktorý neprestrelím. Prestrelím? Ja, je to simulácia, dobre. A teraz už ne, a zase hej. Dobre. Takže. Dobre. Takže dúfam, že sa vám to páčilo ešte raz. Ja sa mi lúčim. Potom to budú ďalšie odkazy na ďalšie dve videá. Hej, teda v popise budú ďalšie dve videá, teda odkazy na ne. A to bude Stolar a Void. Takže dúfam, že sa vám to páčilo. Ja sa s vami lúčim. Majte sa pekne.